Krásny dobrý večer, prajem. Toto je webinár o humuse od spoločnosti Jutera. Najprv sa vám predstavím. Moje meno je Jozef Ileš. Som top expertom a zároveň regionálnym kurátorom spoločnosti Scout Community pre Slovensko. Čo sa týka toho, moja spolupráca so spoločnosťou Skyward Community, v skratke SVC, začala od júna roku 2016, čiže celkovo sa venujem už viac ako 7 rokov tomuto skvelému projektu. Na tejto fotografii ma môžete vidieť so zakladateľom celého projektu, pánom Junickým. Prioritne už viac ako 7 rokov riešime dopravu, inovatívnu dopravu založenú na strunovej technológii. O doprave sa však dnes nebudeme baviť, ale budeme sa venovať novému smeru, a to je práve ten humus, ktorý sa realizuje cez spoločnosť Jutera. Samozrejme, že to patrí do celého komplexu, tých smerov je viacero, a aktuálne sú tie dva hlavné smery, jednak tá doprava a potom tento humus. Takže toľko na úvod. Poďme už k reálnym veciam, lebo tieto produkty v podstate už fungujú a ideme ich v krátkom čase uviesť na trh aj do sveta, lebo na trhu v Bielorusku už si viete kúpiť dané produkty ohľadom humusu. Či už je to sypky biohumus, to je obrázok vľavo, alebo aj ten tekutý humus pod názvom pôdny elixír Jutera. To sú tie fľašky, čo môžete vidieť na obrázku napravo. Mám tu aj ja jednu vzorku, čiže takto to vyzerá. Verím, že na kamere je to dobre vidieť. Toto je tekutina, pôdny elixír Jutera. Je tu samozrejme aj návod k tomu. A teraz sa pozrieme bližšie na tieto zaujímavé produkty. Najprv by som vám však rád pustil video, kde bude celá podstata povedaná. To video má necelých 6 minút, je v češtine, takže určite tomu budete dobre rozumieť. Takže teraz už priestor na to krátke video. Progresivní technologie se staly nedílnou součástí života každého z nás. Bezpečnost, komfort, dostupnost materiálních statků je nyní možné díky realizaci inovativních řešení. Aby potřebné technologie spatřily světlo světa, byl vytvořen velký mezinárodní sociálně venture ekosystém Skyward Community, specializující se na financování zelených technologií. Rok od roku se stále více mluvíme o zdraví a ekologii. Nedílnou součástí toho je správná výživa. Aby bylo možné vypěstovat biopotraviny v dostatečném objemu, je nutné zvýšit úrodnost půdy. Během biochemického výzkumu byl týmem vědeckých pracovníků pod vedením vědce a vynálezce Anatolie Unického vytvořen půdní elixír Jutera, biologicky aktivní výživa rostlin obsahující rozpustné soli huminových kyselin, pulhové kyseliny, humin a celé spektrum agronomicky cenných mikroorganismů. Základem půdního elixíru Jutera je biohumus, přírodní organický doplněk získaný zpracováním speciálními druhy žížal pečlivě vybraných organických odpadů. Jako výchozí suroviny se používají pouze přírodní složky hnědé uhlí, rašelina, sypký biohumus, melasa, med a další. Biohumus obsahuje komplex minerálů, enzymů, vitaminů a také makro- a mikroelementy nezbytné pro růst a rozvoj rostlin. Je 10 až 15 krát účinnější než jakákoliv známá organická hnojiva a je zcela nezávadný v jakýchkoliv koncentracích. Proč je biohumus tak žádaný v dnešním světě? Protože zaručuje ekologickou sklizeň, posiluje imunitu rostlin a obnovuje úrodnost degradované půdy a je 100% organickým hnojivem. Půdní elixír Jutera na bázi přírodního biohumusu.
zvyšuje výnos a kvalitu zemědělské produkce, zrychluje růst a vývoj rostlin, reguluje a normalizuje pH půdy, stimuluje vývoj tisíců druhů užitečných půdních mikroorganismů, chrání rostliny před chorobami a škůdci. Půdní elixír Utera se vyrábí pomocí pečlivě vybraných aerobních a anaerobních prvků prospěšných pro půdu, na jejichž vývoj je aplikován autorský vzorec výživy. K vytvoření půdní banky byla použita úrodná člověkem nedotčená půda. Před vypuknutím pandemie koronaviru byla dodána do Běloruska ze 105 ekologických oblastí 5 kontinentů planety. Vyráběná produkce je testována na experimentálním úseku a vyrábí se v souladu technickými podmínkami. Výrobek vykazuje vysokou účinnost a může být použit pro ekologicky bezpečné pěstování zemědělských plodin, obnovu úrodnosti půdy. Při vývoji elixíru Utera a výrobě biohumusu se řídili státními a mezinárodními normami, spolupracovali s vysokými školami AV Běloruska, ruskými a zahraničními výzkumnými laboratořemi. Již nyní je naše produkce žádána. Pro osobní potřebu pěstujte zdravou a chutnou zeleninu, ovoce a bobule pro osobní potřebu. Na farmách pěstujte a prodávejte přírodní potraviny bez chemických přísad a příměsí. Pěstování květin věnujte se šlechtění krásně kvetoucích rostlin doma, ve sklenících a studených sklenících. Použití elixíru Utera a přírodního biohumusu pomůže zvýšit výnosy a vypěstovat zdravé ekologické potraviny. Vše potraviny budou znatelně chutnější, rostliny budou aromatičtější a úrodnost půdy bude zachována na mnoho let. Pro výrobu potravin v dostatečném objemu se plánuje vytvoření udržitelného biosférického klastru. Podle plánovaného rozvoje hospodářství je projekt finančně realizovatelný, návratný, splňující potřeby trhu, rentabilní a doporučený k realizaci. Výsledkem bude moderní biosférický skleníkový komplex plného cyklu od výroby organického biohnojiva až po pěstování přírodní zemědělské produkce, který v současné době nemá obdoby ve světě. Plán na vytvoření společnosti výrobce Utera je rozdělen do tří etap. Etapa první. Vytvoření výrobního závodu pro výrobu organické výživy pro rostliny a organizace biosférického skleníkového komplexu. Etapa druhá. Organizace pěstování zemědělských plodin v otevřené půdě a ekologický chov zvířat. Etapa třetí. Rozvoj výroby pro zpracování zeleniny, ovoce, výroba a realizace produktů pro potřeby obyvatel Spojených arabských emirátů. Konkurence byla podrobně prozkoumána, byla provedena kvalitativní analýza koncového uživatele. Byla vyvinuta strategie pro uvedení produktu na světový trh. Výstavba závodu bude probíhat v jedné z nejvíce chráněných správního hlediska zón Spojených arabských emirátů, což zvyšuje šance na úspěšnou realizaci projektu. Stabilita fungování projektu je podmíněna také podporou státu, který má zájem o komplexní rozvoj regionu. Sky Earth Community spouští financování projektu za podmínek výhodných pro investory. Můžete se stát investorem výrobního komplexu a získat svůj podíl na zisku po celou dobu fungování výrobního závodu. Více informací najdete na webu. Dobre, takže toľko krátke video. Teraz sa už poďme pozrieť na podrobné informácie k tomu. Čiže podstata bola povedaná vo videu a teraz to ideme rozviesť. Ako bolo spomínané, tak čo sa týka toho, tak daný projekt je rozdelený na tri hlavné etapy. V prvej etape je potrebné vybudovať výrobný závod. Ten sa bude stavať v Emirátoch. Ďalej potom v druhej etape sa už začnú pestovať jednotlivé plodiny, rastlinky, ovocie, zelenina a tak ďalej. No a plus aj chov pre pelíc. No a v tretej etape sa vlastne tá výroba začne, respektíve ten rozvoj výroby na spracovanie zeleniny a tieto veci, tak vypestovaná produkcia, tak sa začne predávať obyvateľom v Emirátoch, čiže na tom lokálnom trhu. Máme už aj prenajatý pozemok. Čo sa týka rozloha je 3,2 hektára. V
obchodnej zóne Ras El Kaimah. Napravo môžete vidieť obrázok, kde je vlastne zmluva o prenajme priamo v Emirátoch. Čiže všetko už je pripravené. No a najprv sa na tom pozemku postaví ten výrobný závod a následne sa spustí výroba. Tu môžete vidieť aj pána Junického. Je to fotka priamo z toho pozemku, kde sa ten pozemok prenajal. A čo sa týka toho, tak ten pozemok je v hospodárskej zóne Ras El Kaimah, ako som povedal, a je to jedna z najväčších ekonomických zón, kde už teraz sídli veľa významných spoločností, takže ten pozemok alebo tá destinácia nebola vybraná nejako náhodne, ale veľmi presne a o to sa očakáva väčší úspech, čo sa týka celého projektu, že budeme mať lukratívnu destináciu doslova. Účelom komplexu je vyrábať pôdny elixír. To bude hlavná zložka, to je tá tekutina vo fľaške, ako som ukazoval prednedávnom. Ďalej výroba sypkého biohumusu, no a potom pestovanie poľnohospodárskych plodín, bobuľovín pre obyvateľov v Spojených arabských emirátoch a taktiež aj ten ekologický chov pre pelíc. Bude tu ešte naviac aj pestovanie napríklad liečivých húb, liečivých rastlín a podobne. Hlavnou myšlienkou je to, aby sme mali chutnejšie, aromatickejšie potraviny, rastliny a celkovo, aby bola úrodnejšie pôda, pretože je strašne veľa pôdy degradovanej a stále každým rokom sa viac pôdy znehodnocuje. Čiže takýmto spôsobom budeme vedieť tú pôdu obnoviť alebo začať obnovovať. A taktiež aj úrodná zem bude stále úrodnejšia. Takže toto je hlavným zmyslom, aby sme mali ekologicky čistú produkciu. Čo sa týka základnej štruktúry komplexu, tak budú tam tri pozemky. Na tom prvom sa bude vyrábať ten pôdny elixír jutera a sypky biohumus. Ďalej tam bude biosférický skleníkový komplex so subtropickou klímou. Tam sa budú pestovať rôzne byliny, plodiny, zelenina, ovocie pre ten lokálny trh. No a taktiež bude ešte pozemok pre chov pre pelíc. Takto nejako bude vyzerať ten skleníkový komplex, kde bude tá subtropická klíma. Na začiatku sa počíta počiatočný výnos v prvom roku zhruba nejakých 50 kg z 1 metra štvorcového, čo sa týka tej úrody. Čiže ročne sa očakáva okolo 100 tón organickej produkcie, čiže tu spomeniem fakt, že bude to všetko bio, žiadne nejaké chemické prísady a podobne nebudú využívané. No a po 5 rokoch sa tá produkcia očakáva okolo 300 tón s tým, že každým rokom sa plánuje zvyšovať úrodnosť počas tých prvých 5 rokov, čo sa bude pestovať tá biozelenina, ovocie a bylinky. Medzi hlavné zásady projektu patrí hlavne využitie prírodných zložiek vo všetkých etapách, čiže preto to je fakt, že bio, alebo môžeme to volať aj eko. Tak ako máme dopravu, ktorá je ekologicky nastavená, tak takisto aj výroba toho humusu a všetko, čo s tým súvisí, pretože sa budú využívať len prírodné zložky. Takisto vďaka tomu budeme vyrábať čisto prírodne ekologické čisté potraviny, alebo získavať sa aj dá povedať. No a budeme využívať
bezodpadové suroviny a komponenty s tým, že ďalej tento smer je, dá sa povedať, že nový, ale už máme prvé výsledky a niekoľko rokov sa to testovalo, ten vývoj už prebehol v Bielorusku a teraz sa pôjde do Emirátov. Takže máme tam mnohé skúsenosti s tým a je to samozrejme založené na rôznych vedeckých poznatkoch. Čo sa týka toho, tak ako som povedal, vývoj už prebehol, všetko je pripravené. Čo sa týka toho, tak ešte v minulosti boli zozbierané vzorky pôdy zo 105 regiónov z celého sveta, z 5 rôznych kontinentov. A na základe toho prebehol celý ten výskum a vývoj a vyrobil sa ten biohumus, ktorý obsahuje milióny užitočných pôdnych organizmov a z toho je vyše 1000 rôznych druhov. Čiže dá sa povedať, že máme úplne najúrodnejšiu zem, alebo tú zeminu, ten humus, a vďaka tomu vieme zaúrodniť v podstate akúkoľvek zem. Prinášame na trh dva hlavné produkty. Prvý je ten biohumus jutera, tá kvázi zemina. Je to ako biohnojivo, prírodná organická pôdna prísada, ktorá sa získava vďaka špeciálnemu druhu dažďoviek. A je tam vysoká koncentrácia pôdnych mikroorganizmov. Ja som mal to šťastie byť cez leto v Bielorusku a tam celý ten vývoj prebehol, čiže aj som to videl, tieto veci na vlastné oči, aj tie dažďovky a tak ďalej, čiže je to veľmi zaujímavé. A ja je kanál na Instagrame, kde sú k tomu podrobné videá a tak ďalej, čiže koho by to zaujímalo viac, tak vie si dohľadať informácie. Čo sa týka druhého produktu, tak to je tá tekutina, pôdny elixír jutera. Je to biologicky aktívna výživa rastlín, ktorá obsahuje rozpustné soli huminových fulových kyselín a taktiež obsahuje mnoho užitočných mikroorganizmov vo vysokej koncentrácii. Poďme sa najprv pozrieť na ten biohumus, ten sypky. Čo sa týka hlavných výhod, zaručuje ekologicky čistú úrodu. To je kľúčové vypichnúť, pretože fakt, že je veľmi dôležité, čo jeme a aké potraviny, keďže z pôdy väčšina potravín pochádza, alebo vďaka pôde sa väčšina potravín vyrába. A preto je dôležité, aby sme tú pôdu mali čo najčistejšiu. Taktiež ten biohumus podporuje prirodzenú aktivitu prospešných mikroorganizmov a enzymov. Naviac posilňuje imunitu rastlín a obnovuje úrodnosť aj tej degradovanej pôdy. To som už povedal, že v podstate vieme zaúrodniť akúkoľvek zem, dokonca aj púšť alebo polopúšť. Je to 100% organické hnojivo, fakt, že nebudú tam žiadne nejaké chemické prísady a podobne. Čiže úplne bio, nielen na oko, ako to majú mnohé iné značky. A aj vďaka tomu je úplne neškodný tento biohumus v akejkoľvek koncentrácii a na akejkoľvek pôde sa môže používať. Čo sa týka toho, tak ako som spomenul, máme už veľmi dobré výsledky. Dané plodiny, či už je to napríklad ovocie, zelenina, sú oveľa lepšie chuťovo, aromatickejšie, výživnejšie. A naviac napríklad ešte aj tie rastlinky sú odolnejšie napríklad aj voči stresu. Medzi ďalšie výhody patrí napríklad rýchlejší rast semien,
a zväčšenie klíčivosti daných semien. Taktiež sa zvýrazňuje prírodzená vôňa plodov. A v podstate vieme úrodnosť pôdy obnoviť už za jednu jedinú sezónu. No a hlavným cieľom je to, aby sme získavali chutnú, zdravú a ekologicky čistú produkciu. To je najdôležitejšia myšlienka celého tohto projektu alebo tohto nového smerovania, aby sme fakt mali chutnejšie, zdravšie a čistejšie potraviny. Pretože za posledných, neviem, 30 rokov, možno aj viac, tak sa veľmi znehodnotili potraviny ako také. Ešte o tom budem dnes hovoriť. Poďme teraz už na ten ďalší produkt, a to je pôdny elixír Jutera. Ten taktiež urýchľuje rast rastlín, ale aj zvyšuje úrodnosť pôdy až o 35, respektíve 50%. To sú fakt, že veľmi vysoké čísla. Keď sa pozrieme napríklad na nejaký pozemok, kde vieme, alebo kde máme výnosnosť treba z 5 tón obilia, ak by sme tam dokázali navýšiť kapacitu až o 50% vďaka tomu pôdnemu elixíru, tak by sme vyťažili z daného pozemku okolo 7,5 tóny obilia na miesto pôvodných 5, a to už je veľmi, veľmi zaujímavé číslo. Naviac ten pôvodný elixír zvýrazňuje prirodzenú chuť a vôňu, či už ovocia, zeleniny a podobne, čiže podobne aj ako biohmus. Ďalej znižuje obsah dusičnanov, radionuklídov a ťažkých kovov. Práve aj s tými ťažkými kovmi je v súčasnosti stále väčší a väčší problém. Bežne sa ťažké kovy nachádzajú či už v našom prostredí, ale aj v potravinách. Takže v malých množstvách ho postupne dostávame do tela. Aj preto potom máme rôzne zdravotné problémy, sú tu kadejaké nové choroby a tak ďalej. Takže viem, že aj existujú nejaké prípravky, ktoré vlastne odplavujú postupne tie ťažké kovy z organizmu, ale vždy je lepšie riešiť prevenciu, ako potom už sa snažiť dostať tieto nepríjemné látky z tela von. Hej, čiže je lepšie mať zdravšie potraviny a úplne sa vyhnúť potom nejakým takýmto problémom. Takže toľko k tomu. Ďalej ten pôdny elixír zvyšuje obsah vitamínov, aminokyselín a minerálov. No a tiež chráni rastliny a aj pôdu pred rôznymi chorobami a škodcami. A tak ako biohumus, aj tento pôdny elixír obohacuje pôdu o mnoho rôznych užitočných mikroorganizmov. Ako som hovoril, je to viac ako 1000 rôznych druhov. Hlavným účelom, prečo sa budú používať tieto dva základné produkty, tak je hlavne to obnovenie pôdy a udržiavanie úrodnosti, výnosnosti danej pôdy. Pretože fakt, že vieme zaúrodniť akúkoľvek zem a taktiež aj tú úrodnú zem vieme ešte posilniť, a aby bola ešte úrodnejšia. Aj vďaka tým prospešným pôdnym mikroorganizmom. Samozrejme, že dané produkty máme certifikované. Tu môžete vidieť aj dané certifikáty. Takže toto si viete overiť potom na internete. Tieto dva hlavné produkty sa budú používať v troch hlavných oblastiach. Jednak v poľnohospodárstve na pestovanie rôznych tých plodín, bobuľovín, zeleniny, ovocia a podobne. Čiže vedia sa do toho zapojiť aj štátne podniky, prípadne rôzne súkromné.
Napríklad aj súkromní farmári, to už je druhý smer alebo druhá oblasť, ktorá bude veľmi využívaná, pretože sú rôzne súkromné farmy a tak ďalej, takže kde sa pestuje ovocie, zelenina vo veľkom, tak určite, že aj týchto farmárov bude zaujímať, ako mať úrodnejšiu zem, ako mať lepšiu výnosnosť danej pôdy a tak ďalej. No a tretí smer je v kvetinárstve, čiže aj rastlinky sa takýmto spôsobom dajú pestovať a bude sa im dariť lepšie. Už teraz je o tieto produkty veľký záujem. Dokonca už máme podpísaných 14 rôznych zmluv a ten počet postupne rastie. Samozrejme, že rastie aj záujem o tieto produkty, lebo vieme ponúknuť veľmi priaznivú cenu a veľmi kvalitný produkt. Čiže vieme na tom trhu preraziť aj vďaka cene a aj vďaka kvalite. A to je najlepšia kombinácia. Keď spomínam kombináciu, tak spomeniem, že najlepšie je, keď sa používajú oba produkty, čiže aj ten sypký biohumus a aj tá tekutina, pôdny elixír, tedy sú jednoznačne najlepšie výsledky, keď sa používa tá kombinácia oboch produktov. Ten bioskleníkový komplex, alebo môžeme ho volať aj klaster, zabezpečuje bezpečnosť a spoľahlivosť potravín, ďalej udržateľnú miestnu rastlinu a živočíšnu výrobu a tiež komplexné odpadové hospodárstvo. Ako som povedal, na začiatku sa to bude riešiť v Spojených arabských emirátoch, ale je tam potenciál postupne takéto výrobné závody postaviť aj v ďalších krajinách. Aj samotný pán Junický sa vyjadril, že kľudne aj 100 takýchto závodov by mohlo byť postupne postavených vo svete. Tak uvidíme, ako celý projekt bude nasledovať. Ale tie Emiráty už sú dohodnuté, čiže tam sa to celé má spustiť budúci rok. No a tie hlavné dva produkty majú hlavne zvýšiť výnosnosť z tej pôdy a ako som povedal, vďaka tomu budeme dostávať zdravé, ekologicky čisté jedlo. Čiže budeme mať chutnejšie potraviny, voňavejšie, výživnejšie a celkovo to bude podporovať aj náš zdravotný stav. No a samozrejme, že vďaka týmto produktom vieme tú úrodnosť držať aj niekoľko rokov. Čo sa týka toho, tak o tomto novom smere bolo už napísaný aj viacero článkov. Jeden z nich je uvedený na stránke svc.capital, čo je vlastne hlavná stránka či už pre tento humus, alebo aj pre tú dopravu, pre tú strunovú technológiu. Čiže toto je ďalší grandiózny projekt od pána zakladateľa Anatolia Junického. Máme k tomu aj rôzne materiály, či už v elektronickej podobe, alebo aj v tlačenej. Tu môžete vidieť brožúrky. Celkom zaujímavá je tá vľavo business plan projektu. Čo sa týka toho, má to okolo 40 strán, kde sú rôzne tabuľky, presné prepočty, či už ziskovosť, obraty, nákladovosť, napríklad aj náklady na mzdy a tak ďalej. V podstate všetky tie podnikateľské ukazovatele tam sú rozobraté do detailov. No a potom máme brožúrky ohľadom produktov, či je to ten pôdny elixír, alebo ten biosférický skleníkový komplex, ten klaster, alebo aj rôzne otázky ohľadom tejto tematiky.
Takže toto je dostupné. Viem aj ja sprístupniť tieto materiály. Ďalej odporúčam sledovať 4 hlavné webové stránky. Najdôležitejšia je hneď tá prvá, jutera.svc.com. Tam si viete pozrieť podrobnejšie informácie, aj nejaké videjka a podobne. Potom, čo sú tie dve posledné stránky, jutera.by a jutera.ae, tak to už sú stránky v podstate aj predajné. Zatiaľ funguje tá bieloruská, to je tá koncovka by, čiže tam sa dajú tieto produkty aj objednať, ale zatiaľ sa to nedá vyvážať, keďže na Bielorusko tiež boli uvalené sankcie a aj preto sa ide celý tento smer alebo toto nové smerovanie riešiť v Emirátoch, to je tá posledná stránka, lebo odtiaľ sa to bude dať vyvážať do celého sveta. No a samozrejme hlavne tí Arabi potrebujú tieto produkty pre seba, pre ten ich trh, pretože oni tam majú po väčšine len púšte a polopúšte a oni to potrebujú doslova ako soľ, aby mohli tam pestovať tú vlastnú produkciu, ovocie, zeleninu a tak ďalej, lebo skoro všetko aktuálne len dovážajú z iných krajín. Tu ešte môžete vidieť, ako vyzerá tá stránka jutera.svc.com. Je celá aj v češtine. Vľavo hore si viete na stránke potom vybrať jazyk. Sú tam tie svetové jazyky ako angličtina, nemčina a podobne. Ale informácie máme dostupné aj v českom jazyku. No a poďme sa teraz už pozrieť na tie hlavné informácie, prečo to je zaujímavé aj z investičného hľadiska, pretože vieme podporiť to výhodné investovanie do komplexného rozvoja ekologického poľnohospodárstva. Prinášame to biopoľnohospodárstvo alebo ekopoľnohospodárstvo. O tom pozemku som už spomenul. Čo sa týka záručnej doby týchto dvoch produktov, tak je minimálne 2 roky a treba vyzbierať aktuálne 20 miliónov dolárov, aby sa vlastne celý tento projekt spustil v tých Emirátoch s tým, že aktuálne už je niekoľko miliónov vyzbieraných. Prebieha teraz druhé kolo investičné. Tie kola sú 3. S tým, že platí, že čím vyššia investícia, tým je vyšší výnos pre daného investora. No a tie investičné balíčky sa líšia podľa výšky investície a taktiež podľa percentuálneho výnosu. Každý záujemca, ktorý by chcel podporiť toto nové smerovanie, tento humus a dostávať z toho veľmi zaujímavé benefity, tak musí byť registrovaný a verifikovaný klient na stránke SVC, čiže celá stránka svc-capital.com. Pardon, svc.capital.com. Čiže je to stránka spoločnosti Skyward Community. A sú možnosti aj splátkové, čiže buď sa dá investovať jednorazovo, alebo na splátky na obdobie 10 mesiacov. Zisk sa predpokladá zhruba po roku a pol od spustenia, čiže budúci rok, v roku 2024 sa to má spustiť a v roku 2025 sa očakávajú vlastne prvé výnosy z tohto smeru. Čo sa týka toho, tak ako som povedal, aktuálne prebieha druhé kolo. Bude trvať až do 20. decembra. Po danom termíne vlastne začne posledné tretie kolo, ktoré už nebude časovo ohraničené, ale bude ohraničené
vlastne tým, kým sa vyzbiera celá tá suma. Samozrejme, že dané veci sa začnú realizovať postupne, lebo už, ako som povedal, niekoľko miliónov sa vyzbieralo, čiže už sa začnú postupne riešiť dané veci a potom sa spustí aj výstavba toho výrobného závodu a nákup strojov a tak ďalej. Čiže poďme sa pozrieť už na konkrétne možnosti. Na ľavo môžete vidieť tie sumy. Začína sa od $1,000, maximálne po $100,000, dá sa samozrejme aj viac, lebo dá sa využiť aj kombinácia daných balíčkov. Čiže minimálna investícia je $1,000, potom 2000, 5000, 10 000 a vyššie. Na Slovensku sa najviac kupujú tie 4 balíčky 1000, 2000, 5000 a 10 000. Veľmi obľúbený je ten 5000 balíček, $5,000, či už jednorazovo alebo na splátky. Samozrejme, že keď je jednorazová investícia, tak je vyšší výnos ako pri splátkových programoch. Takže ak by sa niekto rozhodol zainvestovať sumu $5,000, tak výnos bude mať ročne 37%, avšak v tom prvom roku, tým, že sa to bude postupne rozbiehať, sa neočakáva, že hneď bude plná ziskovosť, ale očakáva sa zisk spoločnosti niekde na úrovni 30 až 50%. Tu v tabulke máme uvedené úroveň 30%, čiže z tých 37% by to bolo pomerovo necelá 1/3, čiže presne 11,10%, čo by dostal ten daný klient, ako náhle by mal zainvestované a v prvom roku by sa vygeneroval zisk na úrovni 30%, čiže v dolároch by to bolo $555. No, pri splátkovom balíčku, ak to celé splatí, bude mať výnos 34%, čiže v prvom roku by to mohlo byť okolo tých 10,2%, čo by bolo $510. Čo sa týka toho, tak v tých ďalších rokoch sa potom už očakáva 100% na ziskovosť, takže tieto percentá budú platiť. Čiže tak, ako môžete vidieť, ešte raz zdôrazňujem, že tie jednorazové balíčky majú lepšie tie percentuálne výnosy ako tie splátkové. No a samozrejme, čím vyššia je investícia, tak tým je vyšší ten výnos. Ako náhle sa investuje, tak sa potvrdzuje aj investičná zmluva. To sú tie zmluvy na diaľku elektronicky, čiže vlastne tým, že súhlasíte s podmienkami, tak súhlasíte s investičnou zmluvou, ktorá je na 5 rokov. Čo je tam dôležité spomenúť, že je tam garancia vkladu, čiže po 5 rokoch viete vybrať vklad a samozrejme, že tie výnosy vám zostávajú za tú dobu tých 5 rokov. Čo sa týka toho, tak ak niekto chce vybrať svoj vklad, tak potrebuje to oznámiť spoločnosti najneskôr 2 mesiace pred uplynutím tých daných 5 rokov. Ak sa tak nestane, tak zmluva sa automaticky predĺží na dobu neurčitú a potom daný klient má nárok na doživotnú dividendu, respektíve rentu z tejto investície a plus naviac ešte dostane aj každý rok 0,1% úrok vlastne z požičaných peňazí, pretože ono je to koncipované v tej zmluve ako pôžička. Je to potom aj dedičné, čiže dá sa to aj prepísať na niekoho z rodiny a podobne. A zisk sa bude vyplácať každý štvrt rok, čiže 4-krát do roka, na bonusový účet v osobnom kabinete investora na tej stránke SVC. Takže toľko k tomu. No a čo sa týka marketingu, tak budú sa komunikovať dva hlavné
smery, a to je značka na trhu a produkt. Čo sa týka značky, tak tam sa budú používať pojmy ako ekologickosť, prirodzená úroda, profesionálny prístup, bezpečnosť produkcie a láska k svojej zemi a rastlinám. A čo sa týka toho produktu, tak tak ako som povedal, tam ideme hlavne cez tú cenu a kvalitu, čiže napríklad priaznivá cena, zaručená kvalita, vysoká efektívnosť, unikátne prepracované zloženie a biohnojivo. Poďme sa ešte na chvíľku pozrieť aj na aktuálne problémy, ktoré súvisia práve s tou pôdou. Tak prvým svetovým problémom je približovanie púšti, pretože je stále viac púšti na našej planéte, respektíve púšte sa rozširujú a na druhej strane aj klesá množstvo organických látok v pôde. Už dosahuje kritickú úroveň 3%. A to znamená, že máme stále menej úrodnú pôdu, ktorá sa stále viac a viac znehodnocuje. Začína to byť stále väčší problém, lebo ak budeme mať menej úrodnú pôdu, tak budeme mať menej kvalitné potraviny. Je tam priamy súvis. Čiže to je prvý problém. Druhý problém je vysychanie a vyčerpanie pôdy. Na mnohých miestach tá pôda vysychá. Strácajú sa aj niektoré jazera a tak ďalej. No a celková pôda je degradovaná, vyčerpaná. Sú nejaké projekty na obnovu, ale je to nepostačujúce. A práve tento náš biohumus by sme vedeli začať využívať na globálnej úrovni. A s tou pôdou potom súvisí aj ďalší problém, a to je hrozba hladu, lebo čím menej je úrodná zem, tak tým je aj problém s produkciou a s potravinami, a to súvisí zase s hladom. A hlad je jedným z najväčších zbraní hromadného ničenia. Čiže toto sú tie hlavné problémy. No a ešte také pikošky, čo nás čaká v blízkej budúcnosti, tak do roku 2045 sa vraj bude vyrábať o 40% menej potravín, práve kvôli tomu svetovému problému číslo 1. Keďže až 95% všetkých potravín, ktoré máme, pochádza z pôdy, a dokonca aj 95% všetkých antibiotík. Tým, že bude ten hlad, tým, že sa tá pôda vyčerpáva a vysychá na mnohých miestach, no a takisto je stále väčší problém s vodou, a práve tú pôdu a pitnú vodu potrebujeme k nášmu životu, tak sa očakáva aj veľká migrácia do roku 2030. Napríklad len z Indie vraj odíde vyše 200 miliónov ľudí. No a čo sa týka tej úrodnej pôdy, tak ešte jeden taký zaujímavý fakt, že v Afrike od roku 1990 prebehlo okolo 30 vojen a z toho až 27 z nich boli kvôli úrodnej pôde. Ďalšia vec, čo súvisí s pôdou, je, že až 90% užitočných prvkov sa stratilo z tých potravín za posledných 100 rokov a aktuálne v potravinách dostávame už len 10% užitočných prvkov. Čiže preto tu aj máme rôzne firmy, ktoré ponúkajú vitamíny, minerály a rôzne preparáty, čo sa týka zdravej výživy a zdravých doplnkov, lebo máme nekvalitné potraviny a potrebujeme na naše fungovanie a hlavne kvôli zdraviu používať rôzne preparáty. Ak by sme mali kvalitnejšie potraviny, tak by sme nemuseli si potom dodávať do organizmu nejaké kadejaké tabletky a tak ďalej. Preto
A ja som rád, že aspoň svojou trochou môžem prispieť k tomuto výnimočnému projektu a to, že môžem podporiť pána Junického, pretože on udáva úplne nové smerovanie, nie len v doprave, ale aj čo sa týka tej pôdy a nášho biohumusu, pretože ako ľudstvo nejdeme vôbec správnym smerom, viac sa o ekológii rozpráva, ako skutočne koná. A toto je smer, ktorému treba venovať pozornosť. A aj vďaka biohumusu môžeme obnoviť úrodnosť pôdy na celom svete a vďaka tomu dostať pod kontrolu aj ten hlad, ak nie na celosvetovej úrovni, tak vo veľa regiónoch. No a taktiež celý tento projekt bude mať určite aj veľmi dobrú ziskovosť, čiže je tu aj ten finančný efekt, aj keď to nie je prvorady, pretože najdôležitejšie mať tú úrodnú zem, keďže živú pôdu máme ako dedičstvo, čiže živá pôda je dedičstvo, ktoré dostávame od predchádzajúcich generácií a odovzdávame ho generáciám budúcim. Toto je odkaz od pána Junického, pretože, ako som povedal, to smerovanie vôbec nie je dobré za posledné roky, ale môžeme to zvrátiť a môžeme začať obnovovať tú pôdu. A ak sa tak stane, tak bude na to treba nejakých 15-20 rokov, ak tú úrodnosť pôdy začneme riešiť od teraz, ale ak začneme až o 30 rokov, tak vraj to bude trvať až okolo 150 rokov a to je veľmi dlhé časové obdobie a kľudne za taký dlhý čas už tu ani nemusí byť možný život na tejto našej planete, pretože celkovo si zabíjame doslova tú prírodu, ale my bez prírody neprežijeme ako ľudstvo. A sú k tomu veľmi zaujímavé dokumentárne filmy, či Nepríjemná pravda, Nepríjemná pravda 2, ale aj ďalšie, kde fakt, že ako ľudstvo sme v rôznych tých ukazovateľov úplne najhoršie za celú históriu ľudstva a v podstate musíme niečo zmeniť, lebo začíname ohrozovať nielen seba ako ľudstvo, ale aj celú planetu. Takže preto tu je biohumus, preto je tu strunová doprava a preto sú tieto veci postavené na ekológii, lebo stále to máme vo vlastných rukách, ale potrebujeme začať konať. To je z mojej strany už všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť. A určite sa obráte na ľudí, ktorí vám poslali link na tento webinár, pretože oni už vám vedia povedať, ako sa viete zapojiť, ako viete podporiť tento skvelý projekt, toto nové smerovanie biohumusu od spoločnosti Utera. A vo všetkých veciach vám budú vedieť pomôcť, respektíve aj odpovedať na vaše otázky. Takže to je všetko z mojej strany. Ešte raz ďakujem za pozornosť a prajem pekný večer alebo pekný deň. Majte sa krásne. Dovidenia, do počutia.